No, dúfam, že ma je dobre počuť. Na základe rád mojich followerov mám komentovať svoje videá. Možno, že to nebude také nudné ako doteraz a ja neveľmi dobre rozprávam do telky. Budem sa snažiť, tak zatiaľ, kým vyjdem tu z parkoviska, vám ukážem trasu, po ktorej dneska pôjdeme. Už som tu raz bol, bingo, teda raz s videom, ale v noci, takže teraz by to mohlo byť o mnoho lepšie. Dingle je také mestečko, kam sa chodí na výlety, je to veľmi pekne. Je to prístav, často tu vidno tie výletné lode oceánske parkovať. No a ja tu chodím dovážať mrazený tovar, takže občas možno budete na videu počuť, ako mi hučí mraznička vzadu. A rozhodol som sa, že dnes sa budeme rozprávať o rozdieloch medzi jazdou v Írsku a jazdou na Slovensku, teda kamionovou dopravou. Na Slovensku, alebo no, môžeme považovať už celý ten európsky kontinent je taká jedna skupina a tu ostrovy sú druhá. Neviem ako v Anglicku som nejazdil. Ale celkovo Írsko je oveľa príjemnejšie na jazdenie, čo sa týka ohľaduplnosti a jazdy, tak aby som neohrozil iných a tak. Jazdí sa tu citeľne pomalšie. V podstate môžem povedať, že veľakrát sa mi stane, že ja s kamionom som najrýchlejšie vozidlo na ceste. Čož má za následok občas nervové zrútenie, ale aj tak musím povedať, že tento štýl jazdy, akým sa jazdí tu, aj keď je to spôsobené tým, že väčšina ľudí tu nevie jazdiť, preto jazdí pomaly, tak musím povedať, že sa mi to páči viac ako agresívna, rýchla jazda v Európe. Na Slovensku, keď mám prednosť, tak je to brané tak, že radšej si rozbijem to auto, ako by som mal pustiť niekoho, kto v skutočnosti tú prednosť nemá. Tu som veľakrát videl, že išla kolóna aut a posledné auto v kolóne zastavilo, aby pustilo niekoho z vedľajšej cesty, čož je úplná hlúposť. Ja tomu rozumiem, že je to hlúpe, že keby prešiel ten posledný, tak ten z vedľajšej cesty má veľa času. Ale ide len o to, aby som poukázal, že fakt sa tu jazdí ohľaduplne, ako by sa pretekali ľudia v tom, kto koho skôr pustí, kto koho skôr sám seba obmedzí, ako by mal byť v strese alebo presadzovať to, že ja som na hlavnej ceste, tak musíš čakať. No a tak, veľa komplikácií s tým spojených. Tu prednosť sprava alebo prednosť na hlavnú križovatku pri vychádzaní, na hlavnú cestu pri vychádzaní z vedľajšej, alebo tu, ak tu není semafor, tak je to tu také, že väčšinou všetci stoja a dávajú si prednosť. Bolo treba veľa času, aby som si zvykol na niektoré veci. Ale aj tak musím povedať, že tento systém, ktorý tu majú, ak ma niekto drzo predbieha alebo drzo vojde predo mňa, som si tak na 98% istý, že
že je to Slovák, Polák, Čech. Druhá vec sú írske cesty. S tým dodržiavaním rôznych predpisov a nariadení tu si s tým veľmi sa tým tu nezaoberajú. Hej. Keď má cesta na šírku ako tu, napríklad 9 metrov, tak je jasné, že jeden pruh alebo 9 metrov tu na to má 5, hej. Takže jeden pruh má 2,5, hej. No v strede nakreslia čiaru proste. Ale nie je výnimkou, že cesta máva aj 2 metre celá a v strede nakreslia čiaru. Alebo aj keď ju tam nenakreslia, tak aj tak nechajú obojstranný provoz. Takže nie je výnimkou, že tu dvaja ľudia sa stretnú a jeden z nich musí cúvať. A ktorý to rozhoduje? To sa rozhoduje tak, že ten, ktorý začne cúvať skôr, alebo ten, ktorý vie lepšie cúvať, alebo tak. Žiadne pravidla tu na to určite nie sú, ale funguje im to, takže. To, čo človeku uľahčí, to, že sú ľudia ohľaduplnejší, že sa tu tak nepredbieha, že ma tu ľudia netlačia zozadu, nie sú nervózni, tak to mi dáva priestor na to, aby som mohol sa lepšie sústrediť na cestu, lebo naozaj často je tu cesta veľmi úzka, veľmi kľukatá. Kvalita cesty na niektorých úsekoch tiež nie je nejaká. Ale určite sa to zlepšuje, ako keď je niekde takáto diera, tak vo väčšine prípadov tam o mesiac už nevidí. Ale táto tu je už roky. No, teraz sme na poloostrove Dingle. Mám more zprava aj zľava. Osobákom sme sa tu boli pozrieť tú akváriu. Preto si myslím, že táto práca je pre ľudí ako ja, ktorí sa strašne radi pozerajú na prírodu a tak. To je výborné. Dnes je Valentín, takže som začal skôr, aby som bol doma rozumne na to, aby som ho strávil s mojou najobľúbenejšou manželkou. A takto väčšina jazd je spojená s tým, že sa chodí po pobreží, po rôznych útesoch a človek si nájde tie svoje cestičky, ktoré mu viac vyhovujú. Sú dve možnosti. Teraz ideme do Killorglin a je tu možnosť ísť po lepšej ceste trošku dlhšie alebo po horšej ceste, ale s krátkou. Tak už podľa svojich schopností, vedomostí si človek vyberie. Ja idem tou kratšou cestou, kľukatejšou, ale krajšou na výhľady, krajšou na kochanie. Dodržiavajú sa tu rýchlosti inak. Nie preto, že človek vidí v diaľke policajné auto, aj keď aj to tu platí,
Ale keď je 60, ide sa 60. Alebo 50. Fakt, tu to berú ako maximálnu povolenú rýchlosť, čiže rozsah od 0 do 50. Všetko sa dá tu stretnúť. Na Slovensku je to skôr prikázaná minimálna rýchlosť 50. Ale povedzme si pravdu, v takýchto dedinkách dlhých kilometr alebo 2, aký je rozdiel, keď pôjdem 60 alebo 66? 0,0,0,0. A najviac ako, nechcem sa rozohniť hneď v prvom videu, ale ak sa o tom s niekým rozprávam a začne blúzniť o tom, že ako mu GPS-ko ukazuje, že v skutočnosti idem iba 66 a policajti merajú s nejakými výnimkami, že môžeš ísť 66 miesto 60. Ja si osobne myslím, že značky okolo ciest neboli vymýšľané tak, že napíšem 60 a ten, kto to tu píše, tak chce odo mňa, aby som si porovnal s družicou, ktorá lieta okolo Zeme, moju rýchlosť a takou rýchlosťou, aby som išiel. Nie. Tí, ktorí maľujú tie značky tu na okolo ciest, tak chcú, aby som sa pozrel na značku, aby som sa pozrel na svoju prístrojovku a tie čísla by sa zhodovali. Je to podľa mňa jednoduchšie a takto zákonodarca myslel. Blúzniť o tom, že podľa GPS-ka ja môžem ísť o kilometr za hodinu rýchlejšie. Poprvé, čo mi to dá? A po druhé, aká je to hlúposť? Ale naozaj, aj mne to trvalo dlho sa tomu prispôsobiť, lebo ak ľudia od narodenia žijú v prostredí, kde 50 znamená 56, tak to sa veľmi ťažko odnaučí. Čo tu na sem tam pípa je, keď prekročím rýchlosť, ale to ja ju neprekročím, len kamióny môžu chodiť 80 a tu je 100, ja som išiel 83. Áno, viem, že hnevám sa na niečo, čo robím aj sám, ale ja som odraz taký. Dobre, máme sobotu, je tu veľmi malý trafik oproti normálnym dňom, čiže tieto cestičky sa pôjdu oveľa lepšie ako obyčajne. Ale keďže ideme viac menej, kopírujeme pobrežie, tak sú tu takéto zákruty, ako teraz ideme, kde musíme skoro zastaviť, aby sme im prešli. Prejsť do protismeru. No, myslím si, že niektoré úseky sú tu také, ktoré by v Európe neprešli ako vhodné pre kamióny. Je to tu úzke. No ja teraz návesom prekračujem asi do 3/4 vedľajšieho pruhu. Čiže si musím dávať pozor, aby nikto nešiel oproti, a aj ten oproti si musí dávať pozor, aby tu nevletel do návesu.
to, že ideme po ceste, kde za týmto briežkom je zráz takých 200 metrov ze šup, tak to ani nehovorím. V noci sa tu ide lepšie, lebo človek to aspoň nevidí. Ráno bolo minus 4, keď som odchádzal z domu, teraz je 1 stupeň. Zima, arktická zima prišla do Írska. Normálne je, že je tu 9 stupňov cez deň a 8,5 v noci. Na jar a v lete a na jeseň a v zime. Ale občas sa to vyhupne na jednu stranu alebo na druhú stranu. Zažil som tu aj 30-ky, aj minus 8, minus 10. Takto tu si jazdí s kamiónmi. Dobre, odmlčím sa, užívajte si cestu a prihlásim sa, keď ma zase niečo napadne. Napadlo ma, že vám poviem o tom, ako vyzerajú ešpezetky v Írsku. Ešpezetky z Írsku sa skladajú z prvého trojčíslia. Napríklad ja momentálne mám trojčíslie 261, čo znamená rok výroby 26, prvý polrok ešte môže byť aj 262 tohto roku. Potom je tam skratka okresu a nakoniec poradové číslo, kedy bola značka vydaná, a tam môže byť rôzny počet čísel. Od 1 po nejaké dublinské 10 448. Nezáleží na tom, koľko číslic tam bude. Vedia to sprocesovať aj tak. Na Slovensku sa to zjavne nedá. A po druhé, není tu problém zaregistrovať auto so značkou z jedného okresu v druhom okrese bez toho, aby som musel zmeniť značky. To som nikdy nepochopil, prečo nemôže mať ako Spišsko-Novovešťan značku Rožňavskú. Neviem prečo. Nahlásim si to, zaplatím daň, na úrade si zaregistrujú značku a čo? Že tam bude miesto SN RU alebo jak to je. No proste, v Írsku je to tak, že značka ostáva na aute po celú životnosť. Prepisuje sa z okresu do okresu s tým, že sa značka nemení. A myslím si, že je to super. Super, netreba ešpezetky meniť. Jediný problém, ale to už je, čo sa týka mojej práce s ešpezetkami, je, že návesy, prívesy majú rovnaké číslo ako ťažné auto. Hej, ťahač. Čiže ja v prípade, že mením náves,
tak nesmiem zabudnúť vymeniť aj ešpezetku na ABS-u. Tu nás sú prispôsobené na to držiaky ešpezetky, aby bola ešpezetka ľahko demontovateľná a prenesená na druhý náves. Viackrát sa stalo, že som zabudol, ale nie je to tu také striktné, hej, že zabudol som vymeniť ešpezetku, tak išiel som bez. Hej. Ak by ma niekto zastavil, čo ma nezastavil, dá sa to rozumne vysvetliť. Zabudol som, I'm sorry, bohužiaľ, stalo sa. Musel by to byť veľmi nejaký poctivý policajt, aby za to dával pokutu. Alebo na nejaký kartónik sa napíše číslo. Tu ide hlavne o to, aby to splnilo svoj účel. Hej. Tam policajt ťa vyzve, napíš na kartón číslo, aby to plnilo účel, aby zozadu náhodou, ak by ťa chceli nejak identifikovať, aby to číslo tam bolo. Hej. Na Slovensku alebo v Európe sa rieši aj fond tých písmen a farby a to. Tu často vidno na autách značky, ktoré si ľudia prispôsobujú aj farebne. Hej, mám čierne auto, dám si čiernu značku, to číslo je tam mega nečitateľné podľa mňa. Alebo si to majú ešpezetky napísané písaným písmom, keď sa im to páči, alebo podsvietené čísla a tak. No. Neviem, ako to je, ak by som s takou ešpezetkou išiel do Európy, ale je oficiálna, hej, takže nemal by to byť problém. No a čo sa týka pokút a policajtov, tak niektoré veci sa tu berú veľmi prísne a niektoré sa tu berú tak, nie že laxne, ale dáva sa dôraz na to, aby to plnilo svoj účel, to čo to má, hej. Pokuty tu nie sú na to, aby štát zarábal, hej, že nemajú tu policajti určené, koľko musia vybrať na pokutách. Mal som tu dvakrát problém s pásom, nemal som zapnutý pás, inak stále nosím pás, hej. Ale dvakrát som si ho nezapol a akurát dvakrát ma chytili. Je to neuveriteľné, ale je to tak. Prvýkrát v osobnom aute ma zastavili policajti a upozornili ma na to, že nemám pás, aby som si ho zapol a pokračoval ďalej v jazde. Čož splnilo svoj účel. Nemal som pás, po kontrole som ho mal. Ale raz sa mi stalo na kamióne, nemal som zapnutý pás, bola to fakt moja hlúposť a policajt mi dal pokutu, stálo to 160 €, plus v Írsku majú bodový systém, uh, 12 bodov znamená, že prídete o vodičák na 3 roky. A za pás, napríklad, čo ja mám osobnú skúsenosť, tak za pás mám 3 body. 3 body, ktoré mám na vodičáku po dobu 3 rokov. Hej, o 3 roky sa mi zmážu. Ale sú rôzne priestupky, ktoré sú ohodnotené rôznym počtom bodov. Veľmi prísne sa tu berie telefón za volantom, to je, tuším, až 5 bodov, alebo 6. Rýchlosť tiež. Aj keď rýchlosť musia vás namerať policajti, lebo síce neviem, ako to funguje, mňa za rýchlosť ešte vlastne tu merajú policajti málo kedy,
som videl merať policajtov. Tu meria súkromná spoločnosť. Súkromná spoločnosť zaoberajúca sa meraním rýchlosti vozidiel, ktorá po nameraní po prekročenej rýchlosti odosiela údaje na políciu a táto už potom procesuje s tým, kto spáchal priestupok. Pričom tie autá, ktoré merajú, musia byť dostatočne viditeľne označené, aby ich človek videl z diaľky. Zase, aby to splnilo svoj účel, aby sa v tom úseku išlo pomaly. Účelom nie je vybrať pokuty. A ďalšia vec, úseky, na ktorých je možné merať, sú tu označené dopravnou tabuľou. Ak bude najbližšie taká dopravná tabuľa, tak skúsim na ňu upozorniť. Proste nemôžu merať v úsekoch, ktoré na to nie sú určené. Tu sa už počíta s tým, že títo ľudia majú nejaké správanie na cestách. Počíta sa s tým, že nechodí sa tu nejak rýchlo, nemusí tu byť na každom úseku obmedzená rýchlosť. Aj na tých prašných cestách, kde v strede cesty už rastie tráva a niekde na útesoch naozaj, kde sa chodí maximálne bicyklami, tak aj tam vedia dať značku 100 km za hodinu a spoliehajú sa na zdravý rozum šoféra, že tam tých 100 km za hodinu nepôjde, alebo do zákruty, hej. Na Slovensku sú všade, vychovávajú tých šoférov, hej. Tu pôjdeš 60-kou, lebo je to nebezpečné, tu pôjdeš 50-kou, lebo tu chodia ľudia. Tu je väčšinou všade 100 alebo 80-ka a človek už musí si prispôsobiť sám jazdu, aby to tu nevrhol do oceánu, hej. Či je to dobré, či to nie je dobré, neviem, funguje im to na základe toho, že nemajú tu toľko pretekárov ako na Slovensku, kde každý druhý šofér je pretekár. Predbehnúť mňa znamená, toto je nemysliteľné, to sa nemôže stať. No, tak. Akože vyzerá to, že nemám dobrého slova na Slovensku. Hovorím, páči sa mi viacej tento kľudnejší systém a to asi preto. Zase striktné dodržiavanie pravidiel, áno, teoreticky by to malo zvýšiť bezpečnosť na ceste. Ale zvyšuje to bezpečnosť na ceste? No, podľa štatistík veľmi nie. Lebo bezpečnosť začína u šoféra. Neviem, či ste postrehli, koľko aut ma zatiaľ predbehlo. Ideme s 70-kou, sú tu nebezpečné cesty. Prosto každý vidí, že predbehnúť kamión dať si na misku váh riziko s tým, čo získal. Hej. U nás je to na Slovensku skôr tak, no prečo by som mohol ísť 70-kou za kamiónom, keď ho môžem predbehnúť? No nemusíš ísť 70-kou za kamiónom, predbehni, ale potom sú štatistiky také, že koľko čelných zrážok máme, koľko na meter štvorcových máme
na Slovensku najviac šoférov, ktorí si myslia, že sú dobrí šoféri a sú to začiatočníci. Ale som sa rozohnil. Ešte sa ozvem, ak ma niečo napadne. No už ma niečo napadlo, že som zabudol povedať, že ak s niečím nesúhlasíte, alebo chcete debatovať na túto tému, kľudne môžete napísať v komentároch, čo vás trápi. Každý komentár si prečítam a zhodnotím s tým, že určite mám pravdu aj tak ja. No a ešte ma napadlo ohľadom tých ešpezetiek, že keďže je na ešpezetke to prvé trojčíslie, že znamená, že kedy to auto bolo vyrobené, alebo prvá registrácia toho auta, tak pre nás stredoeurópanov je oveľa jednoduchšie, hlavne pre takých ako ja, že sa v tých autách veľmi nevyznám, že ktoré sú nové, ktoré sú staré, tak je to oveľa jednoduchšie hodnotiť sociálny status majiteľa, hej, čo je u nás veľmi závažná vec. Konečne už aj ja môžem si pomyslieť o tom, že ktorý, aký chamtivec, aké má nové auto a tak. A ktorý sedlák má staré 20-ročné. Aj keď ešte to podotknem v Írsku, auto, čo som si tak všimol, vo veľkej väčšine nie je symbolom sociálneho statusu. Prosto videl som tu naozaj parkovať vo vile, naozaj v mansion, v obrovskom dome majiteľa na Dave Tycho. Proste auto, keď doslúži, takže doslúži, že naozaj sa ten spotrebný tovar spotrebuje, potom sa kúpi nové auto a zase ho má 20-30 rokov. Hej. Veľa ľudí zo Slovenska a zo strednej Európy tomu až tak nerozumie a stále, aj ja to mám v sebe, stále je to ten status, ja by som tiež chcel mať nové auto, nie až tak ako niektorí, že kúpia si ohromné veľké auto, SUVčko, veľké, silné, s tým, že robím, aby som akurát na to vyrobil, no zas až tak to nemám, hej. Ale zas ja mám na to tie značky, že si viem o tých ľuďoch pomyslieť svoje. Tieto kriaky okolo írskych ciest to sú legendárne. Na kamióny sa montujú také chrániče na späťáky z plechu. To vám možno ukážem ešte, keď nezabudnem. Okolo ciest sú takéto husté kroviny. Pomáha to proti prachu a proti takýmto veciam. Proti hluku asi tiež. Z
lietadla, keď letím nad Írskom, tak vidno také štvorčeky, políčka všelijaké a cestičky a všade sú tieto živé ploty. Sú veľmi, veľmi husté, človek neprejde tade. No ale veľmi rýchlo to rastie. Čiže oni to strihajú síce často, ale na niektorých takýchto cestičkách ako tu, že nie je to hlavná cesta, zvyknú stihnúť narast tak, že musím sa im vyhýbať, hej, musím jazdiť do stredného, do pravého pruhu kvôli tomu, že sa vyhýbam, aby som nepoškriabal alebo neurval niečo. Tu na videu to nie je veľmi vidno, ale ideme okolo najvyššieho vrchu v Írsku, Carran Hill. Má takú zasneženú špičku, pozerám, parádne počasie inak dneska. Na túričku, čo mám s tým strašný problém teraz, lebo asi o mesiac a niečo prídu kamoši ma pozrieť. Máme nejaký biznis spolu a sľúbil som im turistiku na ten Carran Hill, ale keď tak pozerám sa na to teraz, tak asi budeme musieť zmeniť destináciu, lebo to je strašne vysoko. Ono tu na to píše, že to má nejakých cez 1000 metrov, lenže tu ideme prakticky od mora. Čiže to bude podobný výšľap ako nejak na Gerlach, ktorý keď šľapete, tak idete, už začínate na nejakých 600-900 metrov, tisícke. Myslím, že Smokovce sú 900. Takže neviem, že či som schopný vyliezť na najvyššiu horu Írska len tak. Už mesiac vymýšľam pádny dôvod, prečo by to nemalo byť kvôli mojej nie že lenivosti, ale nedostatku kondície. Zatiaľ som na nič rozumné neprišiel, no. Takže tiež poprosím, ak máte nejaký nápad, tak do komentára. No a za chvíľu sme v tom Killorglin, do ktorého smerujeme vlastne. No a aj po ceste teraz ste mohli vidieť, že tie uličky a tie mestá prosto nie sú prispôsobené na takú dopravu, akú tam posielajú teda mňa. Nebolo to počítané na kamióny.
No a to je dôsledok toho teraz, že sa tam štrikujeme s tými veľkými autami v tých malých uličkách. Nie je výnimočné, že ideme v takých uličkách blízko domov, kde vlastne ľuďom pozerám, hej, do okien na prvom poschodí. No, po prvé, nechcel by som tak bývať, a po druhé, nie je to medlízať ani pre šoféru, hej, tu no, napríklad aj ten Killer Glyn teraz. Za chvíľu sme tam, no tu je most, cez ktorý prejdeme, aj kruhač. No. Aha, aký to je malý kruhač, po ktorom by som sa netočil, s týmto kamionom musím prejsť cez stred toho kruháču, podskočiť. No. Tu je most a za mostom je ďalší taký kruháč, cez ktorý musím prejsť stredom, pretože nevytočí. A najlepšie na tom je, že keď mi správa vbehne auto, tak sa zasekneme tak, že sa už asi ani neodsekneme. Ale nič nejde. Rýchlo prejsť, zrovnať sa a teraz čakať, lebo tu sú zase tie kriáky, okolo ktorých musím prejsť do protismeru. Čiže rýchlo do postieľok. Tak, to je ono. Výborne. Trošku vidno, že kto má trošku viac odjazdené a kto nie. Ďalší. Kamenný múrik. A v takom uhle, že zase musím ísť do protismeru, aby som ho neoškrel. Teda, aby ten múrik neoškrel mňa. No a mestečko, klasické írske uličky. Ľudia sa pomaličky prebudzajú. Chvála Bohu, je 9:30, halo. Valentín. Už len rovno idem doviesť ten mrazený tovar do obchodného reťazca s potravinami nemenovaného, z nemeckého na 4 písmená. Nechcem to povedať, aby som nerobil reklamu, ale rímuje sa so slovom Pídl. Všimli ste si niekedy, že v názve vlogu tohto obchodného reťazca I vyzerá ako psík, ktorý hraje na klavír? Prvýkrát mi to niekto povedal, odtedy to nemôžem nevidieť. No a tu je to autíčko, ktoré si chcem kúpiť. Pozrite, na cestu do roboty. Hyundai Inster. Nestačí jednému chlapovi do roboty Hyundai Inster. O elektromobilite sa budeme baviť niekedy v inom videu, lebo je to nadlho. A je tam veľa vecí, o ktorých si myslím, že ľudia sú indoktrinovaní. OK. Pekné videjko, tak dúfam, že som vyhovel týmto followerom, ktorí chceli, aby som vo videu rozprával. A neviem, no. Ohodnoťte to a povedzte mi dole v komentároch, že či mám v tomto pokračovať alebo nie. Prípadne, či mám zmeniť pohľad kamery a tak.
No, vidíme sa. Čau.